On noty pozná, ale vždy mi hovorí, mami, ty mi to najprv zahraj. No, a potom ja si to zahrám, lebo to je oveľa rýchlejšie. Čím ho prověříš? Ale Mária. tak nebudem niečo tak veľmi zložité. Zkus nějaký prubířský kámen. Ďakujem, si veľmi milý. Skúsime. A hral si niekedy skladbu od Alicia Keys? Nehral, ale rád si zahral. Tam je vlastne tento beh taký ťažký, že hej? Čiže ideme ten úvod. Je nejlepší učitelka klavíru na světě. To tě baví. Pozeraj na to. Takže tam je to jeden takto. A potom tam je ten prechod. Even if it only seems I got a pocket full of dreams, baby, I'm from New York. A concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. Now you're in New York. These streets will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it from New York, New York, New York. Stačí tak? Ale toto nie je o mne. Toto je o tebe. A ideme. Výborne. Výborne. Pozor, tam je H. Áno, H. Nevíce H. Dobre, Pozor, tam ešte je raz H. skúsime. Ešte raz. Musíme ale prejsť cez to cís. Aha, ja ti to darmo hovorím však. Dobre. Výborne. Skúsime ten refrén. To je účel, panečku. New York, a concrete jungle where dreams are made of. Ideš rýchlejšie, okej? Ideš rýchlejšie. Hey, hey, hey. Ale nás by to asi spolu bavilo však takto. Pri klavíri. Ja milujem radosť duši. To je úplne to najviac a ďakujem za tento mimoriadny zážitok. Mať s sebou viacej času pri klavíri, dáme to spolu do hodiny, ja to viem. Ďakujem krásne.